Takže vítajte u dnešného videa. V dnešnom videu si dáme challenge rivals. Budeme museli urobiť jeden ťažký trickshot. Tak. Takzvaná Slip 120. Takže tam 1v1 play solo. A tak. Dobre. Ukážem vám Slip 120. Musíme to mať arénu. Takže ako prvé potrebujete snipu, teraz daggers, potom si zoberiete napríklad knife, nie to lebo ja potrebujem, takže musíme vyskúšať túto konelku, alebo jak sa to volá, konelka asi, ale som to netrafil. Tak, a musíte skákať a rýchlo to meniť, proste to je ťažké na tom. Je to extrémne ťažké, lebo musíte dvakrát skočiť vždy. No nie, celé moje nedám si 120 palkov, ja viem, že ja som noob. Ale ešte dúfam, nie som. Nie. Ja sa nemôžem ani, ja sa neviem otočiť normálne. Normálne sa neviem otočiť. No nič. No nič. Bolo tesné. Nemôžem byť proste skričený. Tak, teraz tu dáme to. Posledný jumper. Nie, skoro. No nič, proste GG. No nič. Počkaj, ešte ja to skúsim. Lebo ja hrajem proste na mobilu a to sa ťažko rýchlo, tak rýchlo nezmením daggers na inú splň a rýchlo zase daggers proste. A ešte vám, keď je tu na jeden jump, keď ako je tu unlimited pokusov, môžeme urobiť koľko pokusov chceme. A vedeli ste, že vám pomôžeme znú, keď už ich toho nepoužívate? Ja som to nevedel. No nič proste. Nevšim to vie, že my máme len tu a potom musíme sa už udiť duelu, co vás nedá. Tak. O nie, tak nič. Ja sa si budem zahrnúť. Poď. Tak, to. Pravú 360 vám, teda 720 vám tu samozrejme neurobím. Nie som taký šialenec, aby som to vôbec skúšal. Nechcem aj skúšať. Mal som asi liečiť granát. Tak vám urobím aspoň tento trickshot. O nič, preto som na nič. Tak nič. A ja chcem to robiť, že toto presne on letieť a pritom namieriť. Okej. Dobre. Skoro, keby som nespadol. Tak. Nie, prečo? Keby som vrátil aspoň dolo, by to bol trickshot nejaký. No nič, keby som to šnúkol. Keby som sa... OK, toto už bolo lepšie. Ale počkajte, asi si hovoríte, čo som taký noob. Lebo ja som urobil v živote najlepší trickshot, že katana je to. Čo nie je nič zase také ťažké. Dobre, ideme. Tam.
Bang, bang, chicken bang. Dajcie już odberu. A jak się jeszcze nie widział mój nowy short, mój nowy song Oliver, tak się samozrejmie pozrite na shortie, a je veľmi dobrý. To dám? Že by som toho tak pre Boha, čo sa práve stalo? Tak. To. OK, dvoch hráč, to by bol extrémny trickshot. Tak, ideme. No nic. Až na to skúsim, že sa mám dobre dať. Tak zoď. No nič, to sa mi nepodarilo. No vyskočíš proste. Ja idem do pivnici na zemiaky. OK, ideme. Yes. Polsky, jak to tam? Polsky, dawam. Skoro. A bol to dobrý trik. Nie, toto musím skúsiť. To by sa mi dalo rýchlejšie premeniť teraz. No nič. Teď vidí ten chrčeník extrémne, ale ako extrémne. A to už sa mi nepodarilo, ja som sličný z toho. Yes! Máme to. Katana shot! Dajte pozrieť. To bude dobré. To bolo dobré. Tak. OK, takže ahojte, to je koniec videa a dajte like. A ešte si dáme posledný trik v tomto videu. Tak končíme. OK, a koniec, ahojte.